Tu je badák. Tu je badák. A tu je. Poďme si, áno, presne. Stavím sa, mášem oný, stopátek, všetko môžu. No, počítaš, nie? No. Chceme si na 120. Ďalej? Neviem. Pozrie sa hore, stiahnem. Kontrolujem, stiahnem a riadím. Skúsi sa pozerať na tie chyby, čo robíš. Sedíš v letadle. Vpred. 120. Ale hovor, čo robíš, Stiahnem to, okrúknem sa hore, kontrolujem sperák, potom stiahnem si, čo je tu tam schované, tie kolíky, chytník a... Na to ti neotvorí dobre pada. Predné popu. A dopad sa si uskutočňuje tak, že nohy musíte mať spojené úplne spolu. A si si náhodou... Dobre? A teraz vám to pred... A ten parakotul, skúsim vám to ukázať tak spomalne, aby ste to videli. To asi takto približne. Videli ste to? No. No, vidíš aj tých, jeden po druhom. Tak to volá, ako vyzerá ten parakotul, áno? Jeden po druhom. Teraz ďalší nám to ukážu. Poriadku. Máš? Sadni. Nevieš? Čas. No, už by mohli vylezť ven, to vidíš to akorát, přesně. Po jednom jenom, to je základní výcvik. Jedna ducha nafouklá, Jistá? bez závad. No, kdyby se mohl otočit a valít dračí sen. To by mohl. To už je jeho problém.
Prosím? By si ma išiel vyžmýchať. Aké sú tvoje pocity po prvom zoskoku? Som zničená. Z čoho? Šlapanie. Zo šlapania, ináč aké to bolo? Perfektné. Dovolila by som ti zablahoželal. Není za čo. Pusinku. Aké sú tvoje pocity pred druhým zoskokom? Bojí sa ešte viac ako pred prvým. Ako je to možné? Už sa nemôžeš druhýkrát viac báť? Čo viem, lenže teraz už viem, čo ma čaká. Aha, no tak tým lepšie. Lepšie. Ruky na záložák! No, na záložák! Môžeš! Hop! Beží! Je, no tak, 2 cm.